Vážení priatelia, po 2 rokoch pôsobenia v zastupiteľstve Prešovského samosprávneho kraja som sa rozhodol k vám prihovárať a podeliť sa s vami o svoje skúsenosti, ktoré som za toto obdobie získal ako poslanec zastupiteľstva. Do zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja som šiel s presvedčením, že chcem riešiť veci vo verejnom záujme a tak prispieť k skvalitneniu života v našom okrese. Pozrime si moju prvú interpeláciu, ktorú som predložil na 4. zasadnutí zastupiteľstva dňa 13. februára 2023. Vážený pán predseda, vážené dámy, vážení páni, prepáčte, že takto v takomto vysokom čase, ale dal som sľub, že ako prvú vec, ktorú budem riešiť ako poslanec, je tá, ktorú vám teraz prednesiem. V roku 2017 sa stalo to v tejto miestnosti, že bolo odhlasované zrušenie právnej subjektivity múzea v Hanušovciach a múzeum v Hanušovciach bolo pričlenené k Krajskému múzeu v Prešove. Bolo to urobené preto, lebo pani riaditeľka vtedajšieho múzea v Hanušovciach bola poverená riadením Krajského múzea v Prešove a aby mala dosah aj tam, tak jednoducho takéto zastupiteľstvo prijalo takéto uznesenie. Vtedy v dôvodovej správe bolo povedané, pani Ficeková to predkladala, že pokiaľ sa to neosvedčí, tak to vrátime späť. Ja som si myslel, že hneď, keď nastúpi nové zastupiteľstvo, že sa to hneď vráti späť, lebo poviem úprimne, ja to považujem za nezmysel, ale 5 rokov to takto fungovalo a ja som si dal taký záväzok, že pokiaľ sa stanem poslancom Prešovského samosprávneho kraja, tak sa budem snažiť o to v prvom rade, aby sa späť tá právna subjektivita vrátila, pretože od roku 1974 do roku 2017 bolo Hanušovské múzeum s právnou subjektivitou. Preto by som chcel, pán predseda, veľmi pekne poprosiť, aby aparát úradu pripravil na budúce zastupiteľstvo materiál, v ktorom by sme schválili transformáciu Hanušovského múzea opäť na inštitúciu s právnou subjektivitou s platnosťou od 1. januára 2024. Ďakujem pekne. Keď som zistil, že ste mi dali svoju dôveru a stal som sa poslancom zastupiteľstva, hneď som si urobil nejaké také svoje priority, čo budem riešiť ako prvé a čo nasledujúce. Keďže sa cítim byť skúsený v oblasti miestnej a regionálnej kultúry, vnímal som problémy, ktoré boli a stále pretrvávajú v Hanušovskom múzeu. Už ako riaditeľ Domu kultúry som veľmi dobre poznal kolektív pracovníkov a vedel som, že sú to veľmi šikovní mladí ľudia, vysokí odborníci vo svojej oblasti, nadšení pre túto prácu, ktorí absolútne nepozerajú, kedy je piatok, kedy je sviatok. Dokonca boli a sú veľmi ochotní pomáhať každému, kto ich osloví. Absolútne nehľadia na osobný prospech. Proste sú to ľudia na správnom mieste, pre ktorých je táto práca povolaním, nie zamestnaním. O to viac ma zaujímali problémy, ktoré majú, pretože mi dosť podrobne opísali, že ako náhle nastala zmena riadenia, že sa stali pobočkou Prešovského múzea, nastalo množstvo komplikácií a množstvo problémov v súvislosti s prevádzkou tohto múzea. Ale v žiadnom prípade som nemal záujem riešiť a poukazovať na nejaké nedostatky, ale celú tú svoju interpeláciu a tú žiadosť voči vedeniu Prešovského samosprávneho kraja som dal do roviny histórie. Keď toto múzeum od svojho vzniku v 70. rokoch až do roku 2017 malo svoju právnu subjektivitu a z dôvodov, ktoré boli v interpelácii a ktoré som ich tam uviedol, tú právnu subjektivitu stratilo. Chcel som len jednu vec. Všetky múzeá, ktoré sú z riaďovateľskej pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja, tú právnu subjektivitu majú. A keďže okres Vranov nad Topľou je tretí najväčší okres po Prešove a Poprade, tak som presvedčený, že aj toto múzeum v Hanušovciach si tú právnu subjektivitu zaslúži. A preto bola tá interpelácia.
No, bol som prekvapený, pretože bolo niekoľko rozhovorov poslancov za okres Vránov s vedením Prešovského samosprávneho kraja, aj s predsedom pánom Milanom Majerským, aj s riaditeľom úradu, pánom Novotným. A títo nekompromisne odmietali túto samostatnosť. Stále sa odvalovali na to, ako je vysoko odborne vedené toto múzeum z Prešova. Ale kde sme sa pozreli, tam boli problémy. Kategoricky odmietlo vedenie VUC túto moju požiadavku a tak nastala situácia, že sme sa dopracovali až teraz do tohto obdobia, keď v apríli tohto roku väčšina pracovníkov Hanušovského múzea, hlavne tých odborných pracovníkov, dala výpoveď. Informáciu o týchto výpovediach pracovníkov som sa dozvedel sprostredkovane a preto na nasledujúcom zasadnutí Komisie kultúry a národnostných menšín pri zastupiteľstve samosprávneho kraja som dal otázku pani vedúcej odboru kultúry, či o tejto veci vie a aby nás poinformovala, kvôli čomu to nastalo a aké riešenie príjme vedenie Prešovského samosprávneho kraja. Pani vedúca okamžite kontaktovala pána riaditeľa Krajského múzea. Ten v priebehu niekoľkých minút prišiel a poinformoval nás o tom, že má veľmi ťažkú úlohu, pretože nie sú to nejakí veľkí pracanti, títo pracovníci, ktorí dali výpoveď, že sú dosť nedisciplinovaní, majú kopu všelijakých prešľapov a kárnych opatrení, a že má veľmi ťažkú úlohu, pretože je s nimi veľmi ťažké a zložité jednanie, že si neplnia svoje povinnosti a jeho nariadenia. Takže nemá to jednoduché a v podstate dá sa povedať, že privítal túto iniciatívu, že sa rozhodli odísť. Viete čo? Ja som zažil neskutočný šok, keď som sa toto dopočul, pretože ja mám osobné skúsenosti s týmito pracovníkmi, o koho ide. Každého jedného z nich poznám osobne. A to, čo povedal pán riaditeľ, sa absolútne nestotožňuje s pravdou. A tu by som chcel uviesť niekoľko príkladov. Napríklad v prípade pána Samuela Brusa, ktorý je taktiež pracovníkom pobočky v Hanušovciach. A prečítam vám nejaké ocenenia, ktoré tento pán dostal za svoju prácu. V roku 2021 mu bolo udelené vysoké štátne vyznamenanie Strieborný kríž za zásluhy od maďarského prezidenta za prezentáciu šľachtických rodín a akvizičný proces v múzeu, najmä rodiny Deseffy. V roku 2023 prevzal ocenenie Slovenského národného múzea a Pamiatkového úradu Slovenskej republiky za výstavu roka 2022 na Slovensku ako kurátor a spoluautor tejto výstavy s názvom Roztratené zbierky po rodine Andráši z Kaštieľa v Humennom. V januári v roku 2024 mu bol udelený nepolitický medzinárodný titul Rytier kultúry v paláci Štefánia v Budapešti za mimoriadne výsledky vo vedeckej a odbornej činnosti na Slovensku. Ocenenie získal ako najmladší rytier v dejinách niekoľko desaťročného medzinárodného udeľovania tohto ocenenia. V tom istom roku mu bolo udelené ocenenie Podkarpatského múzea v Krosne za ochranu a prezentáciu kultúrneho dedičstva Poľska. V závere roku 2024 prevzal v zimnej jazdiarni Bratislavského hradu ocenenie Slovenského národného múzea a Pamiatkového úradu Slovenskej republiky za objav roka na Slovensku, ktorým bol gotický kalich v Kukovej. Posúďte sami. Vybral som len tie najvážnejšie ocenenia. V skutočnosti ich bolo ešte oveľa viac. Ale tu som chcel poukázať. Máte pocit, že ide o nejakého nekvalifikovaného, lenivého pracovníka? A taký, ako je pán Brus, takí sú aj ostatní pracovníci. Ja ich poznám ako veľmi kvalitných a vzdelaných ľudí,
ktorí vedia, čo robia a robia to veľmi dobre. A my vo Vranovskom okrese, my poslanci, musíme za týmito ľuďmi stáť a snažiť sa, aby v tomto múzeu pokračovali vo svojej práci tak dobre, ako doteraz. A viete, po tej výpovedi pána riaditeľa pred Komisiou kultúry som nadobudol taký dojem, že nastáva tu situácia, že niekto má strach, keď má vo svojom kolektíve takéto kapacity. A je veľmi dobré, keď dobrovoľne odídu, pretože zmizne konkurencia. Na základe týchto skutočností som sa rozhodol, že na nasledujúcom zasadnutí zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja, ktoré bude 12. mája, predložím poslanecký návrh na zriadenie organizácie Hanušovské múzeum s právnou subjektivitou. Týmto krokom sa vyriešia všetky tieto problémy a v našom okrese Vranov nad Topľou budeme môcť vytvoriť jednu organizáciu, do ktorej sa títo pracovníci vrátia a budú pracovať pod novým vedením so sídlom v Hanušovciach. Som presvedčený, že tieto problémy, ktoré tak teraz markantne vyplávali na povrch, zaniknú. Chcel by som preto poprosiť všetkých poslancov zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja, aby tento návrh podporili, aby sme od 1.7. mohli vytvoriť novú organizáciu, výberovým konaním tam posadili nového riaditeľa a aby sa títo pracovníci mohli späť vrátiť k svojej práci a aby zveľaďovali toto múzeum tak, ako sa snažili doteraz. Vážené páni poslankyne, vážení páni poslanci, prosím vás, podporte tento poslanecký návrh. Ďakujem veľmi pekne.